sama. Pojď. No poďte. Meškáte pol hodinu. Ste to vy, nie? Posíla na vianočný koncert. Áno. Chvála Bohu. No poďte. Áno. Čo robíš? Ja neviem, ale tak láka ma to. Čo? No pridať sa k ním. Ale... Čakajú niekoho iného. Čakajú nás. Hej, keď prídu ty praví. Čo, odideme? Prosím ťa, v živote som nespievala, ty takisto. Ja keď som bola malá, ja som spievala v spore. To je šialené, poď. Ale počkaj, šialené veci. Máš predsa rád. No tak áno, sex na pláži alebo v prezliekacej kabinke, ale ja. Nespiem v kostolnom spore. A tak bude to zábava. Čo? No tak akože vydávať sa za niekoho iného. No, kedy sa nám vyskytne takáto príležitosť? No lenže, počkaj. Budú mať koncert. No, veď práve. No, keď im to pokazíme. No, tak ale naša chyba to nebude. Tak. To je pravda.